Zase je to tu, 7 hodín ráno a je tma. Ja vás chcem privítať pri novom vlogu aj vďaka tomuto komentáru, ktorý mi napísal, že vlog nebol už mesiac. Ja som si to vôbec ani neuvedomil, pretože som bol 2 týždne na Marotke a spracovával som pre vás Man a Iveco. Ak ste to nevideli, choďte si to pozrieť. No a my ideme na dnešné video. Doteraz celá tá práca s vlekom bola o tom, aby som sa učil. Nechali ma jazdiť túry, ktoré som jazdil predtým s návesom, aby som sa trošku proste naučil, aby som sa do toho celého dostal. Teraz po Marotke už pomaličky začínam makať na tom type práce, na ktorú je táto súprava ako stvorená. A to sú malí klienti, klienti v mestách a tak ďalej. Dnes je streda a posledné 2 dni som mal také, že nemocnice, psychiatrické centra, také. Bolo to dosť, ako by som to povedal, také nové pre mňa, čiže som to ani netočil, potrebujem sa do toho trošku dostať. Hlavne si to celé obkúkať a tak, pretože jedna vec, ktorá je iná v tomto celom, je tá, že prídete niekde do nemocnice, musíte tam nájsť nejakého človeka, ktorý vám vôbec ukáže, kde to máte vykladať. Zastavíte pri vchode a často sú tie sklady cez 2-3 uličky, niekde vzadu pri kuchyni a tak ďalej. Ale musím povedať, že ma to baví. Je to celkom sranda. No a dnes máme 6 klientov, z ktorého prvého už máme hotového, čo ste mohli vidieť. Je to iné aj v tom, že musíte častokrát rozmýšľať ešte predtým, ako tú túru začnete. Prečo? Veľa klientov sa chodí len so solom. Ja ešte nie som na takej úrovni, aby som sa nebal ísť s vlekom všade. To je ten problém, že si musím v kuse pozerať klientov, obvolávať klientov, či sa tam dá dostať s vlekom a tak ďalej. Lebo to, čo je solo a to, čo musí ísť solo, je veľakrát napísané priamo v Liefershine. Oni dajú info, alebo už tá firma vie o tom, že tam sa jazdí len solo, tak to máte aj v papieroch. O to je to ľahšie, ale stane sa aj to, že máte všetkých 6, 5, 7 klientov solo a to znamená, že si ráno odpojíte vlek, vykladáte, vyložíte čo treba, potom sa vrátite k vleku, preložíte si tovar a idete ďalej. Našťastie dnes by nás to čakať nemalo, ja som to navrhol celé tak, aby sme najprv vyložili vlek, potom ho odstavili, no a išli ďalej solo. Toto video si pozrite až do konca, pretože ako by Zuzka s Renem povedali, bude súťaž a bude aj nejaký ten zľavový kód. Takže sledujte a my poďme k ďalšiemu klientovi. Taká malá vsúka v rámci nakladania a vykladania, teda hlavne nakladania. Ak robíte so súpravou a máte viac klientov, musíte rozmýšľať nad tým, ako to budete nakladať, aby ste sa pri každom klientovi k svojmu tovaru dostali. Napríklad teraz máme túto radu pre tretieho klienta. Tam vzadu sú už 3 palety Lergutu, ktoré som naložil pri prvom klientovi. Takže prvý klient, vedel som, že tam majú rampu, vyložil som zo zadu, naložil som 3 palety Lergutu. Táto rada je pre tretieho klienta a tieto dve rady, až po začiatok, už aj s touto paletou, boli pre tohto druhého klienta. Takže toto sa vyloží. On povedal, že má 6 palet Lergutu. Naložíme 6 palet Lergutu, nejak to tu usporiadam, aby nič nepopadalo. No a tam vpredu, v sole, sú ďalší traja klienti. Vzadu 3 palety, no a potom to si ukážeme neskôr. Takže vždy musíte rozmýšľať nad tým, ako pôjdete, kde pôjdete najprv, kde pôjdete potom, kde sa dá vykladať takto, ako vykladám teraz, no a kde musíte tovar prekladať a proste celá veda okolo toho. Ale zatiaľ mi to ide celkom dobre,
stačí len trošku rozmýšľať, no a ja si myslím, že kto spravil psychotesty, nebude mať problém porozmýšľať nad tým, ako si tovar naložiť. Takže vyložme to. Jeden ale obrovský rozdiel v práci je ten, že je to celé také trošku osobnejšie. Poviem vám príklad, napríklad teraz. Pozrite sa, kde som. Som tuto v hangári a to, že táto práca je viac osobnejšia a dosvedčuje aj to, že teraz som tu vykladal, no a bol so mnou taký starší pán, pýtal sa ma, odkiaľ som, blablabla, a povedal mi, že jednoducho potrebuje ísť k doktorovi, že má termín, no a že si to tu mám vyložiť, naložiť, že mi podpíše papiere a keď pôjdem preč, mám zamknúť. Pozrite sa za mňa, čo všetko tu je, akože vyťahnem si skladničky Red Bull, alebo čo? Nie, nevyťahnem si, samozrejme, že nie, ale týmto chcem povedať, že u veľkých klientov, alebo keď prídete do veľkých skladov, je to väčšinou o tom, že oh, čo si zase doniesol, čo tu zase chceš a zase robota, otravuješ a tak ďalej. Ale pri týchto menších klientov je to také viacej osobnejšie, že tí ľudia sú radi, že ste im ten tovar doniesli. Teraz si akurát nakladám Lergut, no a už som tu v hale sám, naložím si ešte 4 palety, môžem ísť ďalej. Povedal mi, keď pôjdeš preč, zatvor za sebou dvere. To je všetko. Takže pozrite sa. X krát sa stane aj to, že sa ťa spýtajú, akú chceš vodu, alebo ti niečo dajú. A tak, je to bomba. Máme za sebou troch klientov. Ako ste si mohli všimnúť, vlek je už prázdny. Teda nie je prázdny, ale už v ňom nie je žiaden materiál. Všetko, čo tam je, je už Lergut, ktorý sa bude vraciať späť na firmu. Na teraz už vlek potrebovať nebudeme, takže pokračujeme k ďalším trom klientom solo. Poďme ale k podstate videa, ktorú vám chcem dnes povedať a čo vám chcem predstaviť. Naša práca je dosť fyzicky náročná. Sme očami na ceste od rána do večera, častokrát aj v noci. Nemáme čas jesť, nemáme čas piť. No ako si pomáhame, keď potrebujeme energiu? Energeťaky. A čo od nich očakávame? Že nám to trošku pomôže, že budeme bdelejší, že budeme sústredenejší. Ale často nemyslíme na to, že nám to zaťažuje organizmus. Kontaktovala ma firma Enebike, ktorá na Slovensku začala vyrábať a predávať tieto spreje. O čo ide? To, čo vidíte pred kamerou, je čistý extrakt z kávovníka Robusta. Ani vám, ani mne to nič nehovorí, ale toto je čisto bioprodukt. Jednoducho nie je tam nič viac, iba voda a výťažok z kávy. A o čo ide? Jednoduchá vec, ak potrebujete podať nejaký fyzický výkon, potrebujete byť koncentrovaní, potrebujete jednoducho pomôcť, namiesto toho, aby ste v kuse pili energeťaky, chodili každú chvíľu na vecko a zaťažovali si svoj organizmus, dáte si toto. Teraz nehovorím len o kamionistoch, hovorím o hráčoch hier, hovorím o športovcoch, jednoducho vždy, keď potrebuješ pomôcť, je tu pre teba tento biovýrobok. Pri energeťaku je to často tak, že vy si ho dáte a tá energia ako rýchlo príde, tak aj odíde. Pri použití spreju Enebike tá energia príde tak konštantne a pôsobí dlhodobo. A teraz si poviete, zaplatili mu peniaze, on nám tu chce predať nejakú vec. Ja som mal jednu podmienku a to bola tá, že si to vyskúšam a uvidím,
to sám na vlastnej koži. Povedal som si, že si nasimulujem nejakú situáciu, kedy budem v noci spať len pár hodín, no ale tá situácia prišla sama. Keď sme mali akciu s Manom, fungoval som 3 dní a za 3 dní som naspal 8 hodín. A áno, poviete si, že zdravý spánok nič nenahradí, ale my hľadáme nejakú pomoc, alternatívu pri tom, keď potrebujeme byť dlho hore, keď potrebujeme byť koncentrovaní a tak ďalej. Teraz nechcem povedať to, že som používal tieto spreje, a že len vďaka týmto sprejom som zostal bdelý a jednoducho nemal som problém fungovať 3 dni, ale poviem, že aj vďaka týmto sprejom to bolo v pohode. Pri nás vodičov je výhoda tá, že pri používaní tohto nebudeš potrebovať chodiť často na vecko. Tá aplikácia je jednoduchá, jednou rukou je to malé, skladné, je to super. Zlepšuje koncentráciu, zvyšuje fyzický a duševný výkon. Je to 100% bioprodukt, jednoducho nepcháte do seba žiadne zlé veci. A ja vás teraz nejdem presvedčať o tom, že si to máte ísť rýchlo kúpiť, pretože vám dám šancu 3 takéto spreje vyhrať. A čo musíte spraviť? Jednoducho mi napíšte do komentu, koľko káv, koľko energetiakov denne vypijete a či vám to pomáha. 3 komentáre v ďalšom videu vyberieme, pošlem im tieto spreje. Ešte raz, nechcem povedať, že teraz je to sveté, ale ja som si pri tomto zvykol na to, že vždy, keď potrebujem jednoducho strihať videá, byť dlhšie v práci, podať nejaký fyzický výkon, použijem tento sprej. Som v pohode. Kedy a ako sa to aplikuje? Podľa návodu by ste to mali brať maximálne 4x 4 streky pod jazyk. Jednoduché. Jeden takýto sprej vám pri maximálnej možnej aplikácii, čo je 4x za deň 4 streky, vydrží mesiac. A teraz si tak narýchlo spočítajme, koľko mesačne minieme na energeťaky. Toto stojí nejakých necelých 12 eur. Môžete si to objednať na stránke enebuyer.sk a do konca roka to pre vás môže byť lacnejšie, pretože ak by ste chceli nejakú zľavu, mám tu pre vás zľavový kód. A teraz mi to prišlo smiešne, dúfam, že si po mňa nepríde naka. Pri použití zľavového kódu SOMSOFER10 máte zľavu 10%. Takže ak to chcete vyskúšať, bežte si to objednať. Za mňa dobre, ja som spokojný a je už na vás, ako sa k tomu postavíte, či to vyskúšate a či vám to pomôže. Sprej sa predáva v dvoch príchutiach. Jedna je taká kávová a druhá je tiež taká kávová, ale má v sebe aj kokosový sirup. Po mesačnom používaní týchto sprejov musím povedať, že mne to pomáha, ja som veľmi spokojný a je už na vás, či na mňa dáte. Nie je to len o tom, nedovolil by som si púšťať medzi vás niečo, čo nemám ja oskúšané, robiť nejaké skémy a skúšať z vás ťahať peniaze. Skúste to, ja si myslím, že nemáte čo stratiť. Toto mám ja rád takýchto klientov. Prídeš rovno na rampu, vyložíš čo treba, 3 paletky von, 3 paletky dnu a ideme ďalej. Štvrtý je hotový. Dobrá, som nejaký krik. Štvrtý je hotový a dobre na týchto klientoch dnes je, že sú všetci tak blízko od seba. Povedzme na nejakých 10 km, 15 km. Čo znamená, že máme 11 hodín, skoro 11 hodín a 4 klientov hotových. Takže keď si švihnem, mám 15 km k ďalšiemu, vyložím ho do obedu, tak potom už len jeden a môžem ísť naspäť do Eptingeru vyložiť, naložiť si na zajtra a domov, čo je super. Na tejto robote je mega to, že keď robíte s návesom a v takýchto veľkých firmách pre vás vždy majú robotu. Jednoducho vy môžete sa ponáhľať, niečo spravíte rýchlo a oni majú, hop, oni majú toľko práce, že hneď vám niečo dajú. No, keď robíte túto prácu, čo robím teraz ja, tak máte svoju túru, tu spravíte, idete vyložiť, dlergut naložiť a idete domov, čo je akože úplne, že inde. To je vec, na ktorú ja nie som roky zvyknutý, pretože keď som robil s návesom, bolo 4-5 hodín po obede a som dokončil všetko, čo som mal a ešte tu máme niečo a ešte tam máme niečo. Toto je bomba. Takže poďme k piatému, dúfam, že to rýchlo stihneme. Stihol som urobiť ďalších dvoch klientov. Jeden bol taký, že ledva som tam vošiel, no ale tak okej, dobre, celé to bolo rýchlo, auta boli za mnou, tak som to musel vykladať, rýchlo nakladať. Teraz som u ďalšieho. Ten je povedzme tiež taký, že v pohode. Akože je to vedľa cesty, takže tu by sa dalo aj s návesom v pohode. To je takto na dnes, čo sa týka práce všetko, už potrebujem len zobrať vlečku a ísť vyložiť, naložiť. Na tej firme nám nechcú dovoliť ani kraťasy, preto už pracujem v dlhých nohaviciach, neviem prečo, musíme mať sieťky na hlave a tak ďalej.
Využi určite zľavový kód, máš možnosť tak učiniť do konca roka. Komentuj, budúce video vyberieme nejaké 3 komenty a pošleme im spray. No a ja verím, že som vám všetky informácie podal tak, ako som ich cítil a je na vás, či dáte tomu šancu alebo nie. Takže tak, vidíme sa na budúce, držte sa, čaute.